Slovenská aliancia ochrancov zvierat je občianske združenie, ktoré vzniklo na pomoc existujúcim útulkom, karanténnym staniciam a dočasným opaterám. Naša filozofia spočíva v tom, že my nechceme, aby vznikali na Slovensku nové útulky, ktoré už sú aj tak preplnené, ale práve naopak sa snažíme pomôcť tým existujúcim. Ako občianske združenie sme sa zapojili do spoločného projektu Československý kastračný program, ktorý vlastne vymyslelo Združenie za práva zvierat. Tento projekt pokladáme za jeden z najlepších, ktorý bol odštartovaný na Slovensku. A máme za to, že toto je jedna najhumanejšia cesta, ako sa zbaviť nechcených zvierat. Spoločne so Združením za práva zvierat chodíme vlastne, alebo tento program sa odštartoval v rómskych osadách, kde je toto nekontrolované množenie asi najväčším problémom. A začali sme to robiť pre združenia, ktoré vlastne z týchto rómskych osád majú najviac šteniat a tým vlastne vznikajú preplnené útulky. Združenie za práva zvierat vzniklo s cieľom spustiť Československý kastračný program už vopred. Okrem konkrétneho tohto programu plánujeme spustiť aj viac podobných programov, aj keď zameraných na úplne iné záležitosti, ale ako prvý sme sa rozhodli spustiť tento program, pretože si myslíme, že je najakútnejší. Počet tých túlavých zvierat, aj nechcených zvierat na Slovensku je už jednoducho taký obrovský, že sa to nedá zvládať. Už sa to nedá zvládať ani v zahraničí. Vyvážajú sa psi zo Slovenska do zahraničia, aj do rodín, aj do ďalších útulkov, ale už jednoducho nie je možné ani tam tie zvieratá umiestňovať naďalej. Tak sme sa teda rozhodli, že skúsime niečo takéto spustiť. Podarilo sa nám to. Prvú osadu sme kastrovali v Krížovej Vsi pri Kežmarku. Psíkov sme vykastrovali okolo 60, niekoľko mačiek a videli sme, že to pôjde. No a išli sme do toho s malou dušičkou, ale nakoniec sa k nám pripojila Slovenská aliancia ochrancov zvierat a myslím si, že teraz tento projekt už je celkovo úspešný. Momentálne ideme na 4. osadu. V predošlej osade v Krížovej Vsi sme vykastrovali okolo 75 sučiek a nejakých 20 mačiek, dajme tomu, čo si myslím, že už je obrovský počet. No a odoberali sme naposledy 50 psov. Tie sme rozmiestňovali po dočasných opaterách, združeniach a útulkoch, ktoré mali miesto a dokázali ich prijať a postarať sa o nich, keďže my útulok neprevádzkujeme a spoluorganizácia SAOS takisto nie. No a dúfam, že tento program bude pokračovať tak, ako aj začal, naďalej celkom úspešne.